Ďakujem pekne, dobrý večer. Táto diskusia bude tak trocha na pôdorise Martinovej knihy medzi Slovákmi a teda prvá otázka je tým pádom aj jasne na Martina. Ľudia, ktorí sa zaoberajú Slovenskom, tak majú dve možnosti. Jedna je sledovať také tie denné veci alebo také tie časné veci a popisovať ich, alebo potom sa snažiť popisovať nejaké dlhodobejšie veci. To prvé je podľa mňa ľahšie, to druhé je ťažšie, aj nebezpečnejšie, vydať sa na takú cestu, že skúsiť charakterizovať Slovensko alebo Slovákov je podľa mňa veľmi ťažké, ale súčasne je to krásna výzva, že je to veľmi zaujímavé. Človek môže prísť k úrazu, ale zase je to dobrodružná cesta. Tak Martin sa na takúto cestu vydal, tak sa hneď na úvod chcem opýtať, že takéto elementárne východisko alebo poznanie, ku ktorému si prišiel, znie ako? Dobrý večer. Elementárne poznanie je, že som optimista, čo sa týka slovenskej spoločnosti. Že, aj keď som písal tú knihu, ale ono to je samozrejme možno aj trochu už vekom, že človek ako nechce byť stále pesimista, ale ja za celý svoj život som akoby vlastne a tak ako vnímam slovenskú spoločnosť, tak je vlastne stále na takej lepšej ceste, sa mi zdá. Takže toto je môj záver, dokonca aj v tej knihe to tak ako nejako o tom píšem. Dva také body. Je taká zhoda medzi čitateľmi tvojej knihy alebo medzi ľuďmi, ktorí o tom premýšľajú, že jedna, že okrem iného si prišiel k tomu, že jednou z charakteristík Slovenska alebo Slovákov je ľahostajnosť. Z čoho vychádzaš? Samozrejme, že môžem povedať, že všetky národy majú nejaké typ ľahostajnosti, ale ja som naozaj mal pocit, ja som pôvodne aj chcel knihu nazvať Dejiny ľahostajnosti, ale potom mi hovorili, že to je príliš veľká nuda, ten titul. Ja mám proste pocit, že tá ľahostajnosť súvisí s tým, že Slovákom trvá veľmi dlho a ešte až dodnes, hoci už je to, ako vravím, lepšie. Je to taká tá ľahostajnosť proste voči sebe samým. Čo podľa mňa napríklad akože v Česku, keďže pomeriavam aj znalosťami spoločenstie iných, ako hlavne českej napríklad, to nie je tak viditeľné ako na Slovensku. Podľa mňa tie dôvody sú rôzne, o tých tak nepíšem. A ako áno, myslím si, že Slováci sú, alebo už dneska je to menej viditeľné, ale za posledné polstoročie to ľahostajnosť voči sebe samým, voči svojmu osudu, voči svojej krajine, keď už na to príde, bola akože veľmi výrazná a silná. Ale opakujem znovu, zdá sa mi, že sa to lepší. Lebo niekto by mohol povedať, že počas komunizmu to bola skôr bezmocnosť, ale ty si povedal, že nie, že to je že ľahostajnosť. Že v čom vidíš ten rozdiel? V tom, že bezmocnosť je niečo, keď by som niečo chcel a nemôžem, lebo sa buď bojím, alebo proste mám rôzne prekážky. Nie, ja som mal vždy pocit, že to skôr je tak, že ľudia to ani nejak moc nechcú. Že tam nie je nejaká potlačená vôľa, že to je tá ľahostajnosť akoby čirý nezáujem o svoje okolie. A tých dôvodov môže byť veľa, ale myslím si, že jeden z tých je, že tá slovenská spoločnosť vlastne nebola, stále seba nevnímala ako nejakú entitu, ako nejaké proste, ako, dokonca by som mal, že ani ako národ, hoci o tom sa možno prieť samozrejme, ale tak ľudia vnímajú oveľa viac, na Slovensku je tiež typické, že oveľa viac vnímajú svoj región, než nejak celé to Slovensko, ale aj taká nejaká, ja to vidím niekedy aj úplne v takých tých denných veciach, keď chodím po Slovensku, Slovensko je nádherná krajina, ale to, jak si Slováci nechajú plundrovať, sami si to plundrujú, sami si uničia, to není úplne bežné. Je taký polokonsenzus, že našim takým hlavným cieľom ako Slovákov je prežiť. Individuálne prežiť v dejinách, individuálne prežiť so svojou rodinou a tak. Nejako to súvisí s tou ľahostajnosťou, či to je iný rozmer? Ja, to možno je teraz príliš abstraktné. Podľa mňa každý chce prežiť. Čiže to nie je také, že ak to môžeme vzťahnuť akoby špeciálne na Slovensku, tak je to tak, že keďže prežitie je akoby kľúčovým faktorom proste života, každý chce, všetci chceme prežiť a zároveň naša akoby schopnosť vnímať svoj osud ako súčasť spoločenského osudu, a keďže na Slovensku je táto schopnosť byť akoby súčasťou nejakého väčšieho celku, je slabšia, tak potom to osobné prežitie samozrejme potom je silnejšie, vychádza do popredia. Proste tá schopnosť obete v mene nejakých vyšších cieľov, už nehovoriť proste o slovenskej spoločnosti, na Slovensku bola
výrazne podľa mňa nižšia ako, ako by v iných spoločenstvách naokolo. Dobre, a druhý, k tomu sa teraz dostaneme aj s Petrom, aj s Ferom, a druhý taký dôležitý bod aj na pôde tejto konferencie, asi veľmi zaujímavý, kontroverzný, je tvoj pohľad na veriaci, respektive katolícku cirkev alebo kresťanstvo na Slovensku v tom zmysle, ak tomu dobre rozumiem, tak ty si dospel k takému presvedčeniu alebo názoru, že pri nejakej modernizácii Slovenska alebo nejakom pohybe dopredu sa ako keby s cirkvou alebo katolíkmi až tak veľmi nedá počítať, áno? Skôr som tam kladol otázku, ktorá vlastne pre mňa stále veľmi živá, je, že či ja môžem počítať ako človek, ktorý má v úcte akože slobodu predovšetkým, môžem hovoriť, že som liberál, ale pre mňa je to vlastne akoby veľmi kľúčová hodnota, či môžem s touto obhajobou obranou slobody počítať s katolíkmi, ktorí majú iné priority, než je sloboda, podľa môjho názoru. A to je otázka, ktorú si kladiem a mám skôr, moja odpoveď je skôr, že asi úplne veľmi nie, alebo nie za každých, nie vždy a všade. V niektorých okolností možno áno, nakoniec to sa nedá povedať, že to tak, aj slovenskí katolíci, sviečková manifestácia, koniec koncov 90 roky za Mečera, aj vtedy cirkev vlastne v mene nejakých hodnôt, a to vrátanie slobody, teda demokracie, vystúpila. To je, netvrdím, že to tak, len sa pýtam, že či sa na to dá vždy spoľahnúť, a máme odpovede, že nie. A keď hovoríš, že ako keby cirkev, alebo neviem, to zadefinovať, či katolíci, cirkev, veriaci, to je jedno, majú inú prioritu ako slobodu, tak ju popíš? Myslím, že to je to, čo vidíme dnes, ako vlastne to nie je iba slovenský problém, akože vidíme vlastne akoby istý typ takého nového konzervativizmu, alebo staronového, ktorý je proste vlastne sa šíri všade, ako teraz to vidíme v Maďarsku, v Poľsku, koniec koncov vidíme to v Amerike. A súčasťou tohto konzervativizmu je pokus ako keby vrátiť sa do minulosti, je to odmietnutie toho liberálneho pokroku, povedzme, aj v otázkach akoby slobody individualit a ľudských práv a takýchto vecí. Do minulosti, keď to nebolo takto definované. A s tým súvisí aj práve to, čo hovorím, aj ako to je viditeľné, že ten konzervativizmus proste sa nie so slobodou vlastne veľmi neznáša. To, že v Maďarsku alebo v Poľsku sú dnes potláčené nezávislé médiá, je úplne evidentné. A v Amerike bojuje Trump práve s liberálnymi médiami, ktoré nenávidí. Tam to nemôže úplne potlačiť, ale v Maďarsku vidíme, že to vlastne deje. A podľa mňa to je niečo, čo má, a to je spoločné konzervatizmu ako takého, minimálne toho východného typu. A v Amerike je to som trošku inak, ale ako je to niečo, čo považujem za znak dnešného konzervativizmu, ktorý nebol vždy, to tak vždy nebolo. To je tak, ale teda ten cieľ nie je sloboda, ale? No ten cieľ je do istej miery tú slobodu obmedziť niektorým skupinám v mene vyšších hodnôt, ktoré sú pre katolíkov, alebo pre kresťanov a konzervatívcov, samozrejme identita, národná predovšetkým, alebo teda kultúrna, to znamená kresťanská, a že táto identita má vyššiu hodnotu ako sloboda jednotlivca. Dobre, tak hodená rukavica, František Mikloško, katolík. Najprv sa ťa opýtam, že čo ty hovoríš na tézu, že charakteristikou Slovenska alebo Slovákov je ľahostajnosť? V prvom rade, keď ste si prečítali plagátik na toto stretnutie, tak bol tam moderátor Štefan Hríb, týždeň. Milan Šimečka, vynikajúci intelektuál, Peter Zajac, profesor, znalec slovenskej histórie, František Mikloško, katolík. Začínam byť kariérny katolík. To je dobré. Na staré kolená človek berie všetko. No, a teraz som zabudol ľahostajnosť. Ľahostajnosť, áno. Čiže starý katolík. Až starokatolík, ale to by bolo už trošku. Ja si myslím, že ako to, ktorej periode povedzme našich najnovších dejín 20. storočia zoberieme, tak ja možno účelovo sa obmedzím alebo začnem s komunizmom. Tá katolická cirkev tam podala veľké svedectvo. Proste v 49. už začali zatvárať farárov, na dedinách tí ľudia sa bránili, tam tiekla krv.
Tam zomreli aj policajti, aj zomreli aj ľudia a samozrejme išli do väzení. Bola nasadzovaná armáda po celom Slovensku. Čiže nepamätám sa na iný odpor takéhoto hromadného. Bránili sa rolníci, chudáci živnostníci nevládali a podobne, ale tento, keď si zoberieme, že v 50. roku boli zrušené všetky rehole a za 40 rokov proste tie rehole vyšli v habitoch v nezmenenom počte takmer, samozrejme starí zomreli a noví prišli, no tak to nebola ľahostajnosť. Samozrejme ľahostajnosť voči akoby sebe samému, ale to bola veľká statočnosť. To bola veľká statočnosť. Čo už je horšie, a to teraz stojí za otázku, či si túto vec trošku nezavšeobecnil. Tu sa nejak zabydlilo alebo udomácnilo heslo, že spisovatelia sú svedomie národa. No už spisovatelia sa v období komunizmu neuveriteľným spôsobom prispôsobili. Neuveriteľným spôsobom. A tak by som to trošku možno až rozšíril, že slovenská, nazvime to sekulárna alebo aj liberálna elita, no proste sa prispôsobila. Dobre, toto je obdobie, prispôsobila a teda bola naprosto ľahostajná, myslela len na seba. Čiže keby sme to zobrali takto, no tak potom už je ten uhol pohľadu trošku iný. Bol slovenský štát, tam teda by som povedal, že boli všetci ľahostajní, aj katolická cirkev, aj evanjelická cirkev, aj teda by som povedal elita, aj liberálna, aj komunisti, všetci. Všetci boli ľahostajní, tá spoločnosť bola úplne ľahostajná. Ja odvážim sa celkom posudzovať, povedzme, prvú republiku, ako to tam bolo, ale mám pocit, že to bolo ešte najšťastnejšie obdobie, kedy tá demokracia umožnila ľuďom nejak tak pokojne sa rozvíjať, asi tak, ako možno teraz za 30 rokov tejto slobody, ktorú prežívame. Čiže podľa toho, aké obdobie si zoberieme, no tak bola tam ľahostajnosť, bola aj tam nebola ľahostajnosť. Mám pocit, že to je... Môže to byť zjednodušený pohľad alebo zo všeobecnenie nejakého jedného pohľadu na nejakú, by som povedal, elitnú skupinu. Ty si hodne vychádzal z tej obdobia normalizácie. A tam teda, znovu by som povedal, tá slovenská spoločnosť bola asi ľahostajná, hoci v tom novembri 89 sa zrazu ukázala, že nebola úplne, by som povedal, nekolaborovala. Objavila sa odrazu elita národa, ktorá bola schopná to Slovensko posunúť ďalej a vedela, čo chce. Takže toto je to provokatívna, by som povedal, myšlienka, ale je aj, by som povedal, trošku, teda by som povedal, polemická, to znamená problematická. Kým na slovo Petrovi, tak ešte podotázka, že ak ty z toho, čo si teraz povedal, vyplýva, že ty si myslíš, že niekedy sme ľahostajní, niekedy nie sme a je to dané okolnostiami a všeličím, ty by si, alebo máš nejaký ty v sebe tip na našu základnú vlastnosť, ak to nie je ľahostajnosť? Mne sa tá kniha veľmi páčila preto, že ja mám pocit, že my až teraz nejak hľadáme svoju dušu, slovenskú dušu. A rád čítam tie veci. Rád som čítal to slovenské Cargo, ktoré Peter Zajac dal dohromady ako editor. Rád som čítal toto. Rád čítam veci, ktoré sa snažia približiť tejto téme, pretože doteraz, podľa mňa, v celých našich dejinách tá téma, neboli sme ju schopní dobre uchopiť. Stále sme boli pod nejakým útlakom, raz to bol maďarizačný útlak, potom teda odkedy sme sa začali seba uvedomať. Potom to bol zase pražský útlak, potom ľudácky útlak, potom komunistický. Vždy sa nejak tá minulosť riedila, vždy sa na to pozeralo účelovo. Čiže v tomto smere to hľadanie mne sa veľmi páči v týchto chvíľach. Mne to vychádza, že našou najsilnejšou vlastnosťou je nenásilný odpor. Že naše dejiny nie sú dejinami ani víťazných vojen, ani porážok, lebo tým pádom, že nebojujeme, tak nás nikto potom... Ani neporazí? Nie, tak nechajú nás tak, veď chudiaci armenity bojujú a potom ich čakajú takéto všelaké problémy, ktoré majú celými dejinami. Ale zase to, že sa posúvame dejinami, to sa mi zdá, že za tým je nejaká sila nenásilného odporu. A to sa mi teraz znovu som si to uvedomil pri týchto námestiach, ktoré boli v marci 2018, tak pod tlakom toho nenásilného odporu padla vláda, ktorá si myslela, že to tu má zabezpečené, že je zapečená. Čiže mne sa začína toto javiť ako veľmi zaujímavá charakteristika alebo charizma Slovenska. No ale viete, no tak duša človeka je, môžete z ktorejkoľvek strany uchopiť.
tak to je úplne zaujímavé, že Fero Mikloško charakterizuje Slovensko ako takú gandhiovskú krajinu. To by som nepovedal. Tak. Nie, my sme až taký chudý, ako on. Peter Zajac. Peter, Slovensko a ľahostajnosť. Ja by som možno začal skôr tým konzervativizmom, lebo by som ma to nezabudol. Teda osobne si myslím, že konzervativizmus nemožno stotožniť s katolicizmom, to je prvá vec. Hej. To je jednoducho omyl z uvažovania, z povahy veci. Po druhé si nemyslím, že konzervativizmus znamená nejaké smerovanie dozadu. Konzervativizmus, ak niečo naozaj znamená v normálnej európskej tradícii, tak znamená obozretnosť v zmene. Teda obozretný prístup k zmenám. V tomto zmysle som celkom iste konzervatívcom, lebo si myslím, že všetky tie veľmi revolučné zmeny, teda tie sociálne revolúcie, tak ako ich poznáme od osvietenstva v podstate, ktoré boli násilné a ktoré stavali na tom, že tá zmena má byť čo najradikálnejšia, no tak nakoniec skončili v podstate vždy veľmi smutne. Teda. Dokonca sa domnievam, že tá zmena, ku ktorej prišlo v roku 1989, bola v tomto zmysle bola dosť konzervatívna, teda v tom zmysle, že bola obozretná, že nešli sme po nejakej, veľmi nám to potom aj niektorí vyčítali, že sme boli príliš ku komunistom, že sme sa s nimi poriadne nevysporiadali, ale vysporiadať sa s nimi tým spôsobom, ako to tí ľudia s krvavými očami očakávali, by znamenalo proste zabiť ich, však to treba pomenovať. Tak to sme určite nechceli a v podstate tie pokojné zmeny takto išli v novembri 89 v celej strednej Európe. Teda v tom ohľade sme sa správali, dá sa povedať, stredoeurópsky. Čo bol potom taký zdánlivý paradox, bolo to, že potom tá konzervatívnosť tej zmeny sa, alebo tá konzervatívnosť sa vlastne prejavovala v tom, že tí, ktorí mali konzervatívny vzťah k životu, sa usilovali o čo možno najradikálnejšiu zmenu. To je taký zdánlivý paradox. Ale to bolo len preto, aby sme čím rýchlejšie sa dostali do tých pomerov, v ktorých by sme mohli byť naozaj konzervatívni. Ináč to nie je náhoda, že po druhej svetovej vojne v Bavorsku, teda Bavoráci sami o sebe hovorili, ktorí sú konzervatívni, celkom isté o sebe hovorili, že sú najpokrokovejší. Hej. To je tiež zdánlivý paradox. Ale teda svedčí to len o tom, že ani v tom Bavorsku nechceli proste ísť niekde dozadu smerom k nejakému bavorskému kráľovstvu, ale naopak Bavorsko sa stalo z nejakého civilizačného hľadiska sa stalo v podstate najúspešnejšou krajinou v Spolkovej republike Nemecko a pritom si zachovalo taký hodnotový konzervativizmus, o čom sa dá hovoriť. Teda, aby som to zopakoval, konzervativizmus nestotožňujem ani s nejakým smerovaním dozadu a ani teda len s katolicizmom alebo teda s nejakou otázkou viery. A teraz tie ľahostajnosti. Ono, to slovo ľahostajnosť má v podstate minimálne také dve charakteristiky. Tá prvá charakteristika je taká, že možno postaviť ľahostajnosť proti zaujatosti. O tom to Milan už hovoril. Hej, že používa niekedy slovo záujem, aj má taký román, ktorý sa volá Záujem, ale ja si myslím, že v tej opozícii medzi tou ľahostajnosťou nie je ani tak o záujem, je troška iné slovo, ale skoro zaujatosť. V tomto zmysle aj tomu slovu rozumiem veľmi presne, že proste, áno, proste, ak je opozíciou zaujatosti ľahostajnosť, tak to je vlastnosť čistie ako negatívna len. To slovo ľahostajnosť má ešte aj druhý význam, že to slovo ľahostajnosť znamená takú dvojicu s slovom znášanlivosť, teda tolerancia. Hej? Teda jednou stranou tolerancie je znášanlivosť a druhou je ľahostajnosť. Ja som si to aspoň vyložil tak, aj ten tvoj pojem tej ľahostajnosti, aj ako však, ak to nie je tak, môžeš to pokojne povedať, ale tak som si to vysvetlil a v tom súhlasím teda s Ferom, že vlastne tam odkazuješ, čo pre mňa také zvláštne, že
že v mnohých veciach odkazuješ sa, vraciaš vlastne v svojej prednovembrovej mladosti, aj teda vo vzťahu, povedzme, spisovateľom. Keď mám byť úprimný, myslel som si, že si sa už o slovenskej literatúre naučil viac medzi tým, no ale prosím. tá skúsenosť, si myslíme, že tvoja vlastná skúsenosť bola taká ako chlapčenská skúsenosť, bola v podstate taká, že si musel mať asi pocit proste, že sú ľudia voči tebe ľahostajní. Ja to teraz len troška obrátim a poviem, že to, že boli voči tebe ľahostajní, to, že však to sú také známe príklady, že keď videli ľudia človeka, ktorý bol nejakým spôsobom politicky postihnutý, ísť niekde po na jednej strane ulice po chodníku, tak sa otočili ešte na druhú stranu ulice. To je pravda, hej. Len tá ľahostajnosť má takú obrátenú tvár a to znamená, že tá ľahostajnosť je takou ochranou pred tým, aby ľudia nepoužívali voči tomu druhému násilie. Teda je to v podstate aj taká ochrana tej spoločnosti, aby nebola veľmi násilná. Čiže ona, tá slovenská spoločnosť, bola všelijaká a bola teda hrozná za v tých rokoch 1948-89. Ale myslím si, že že aj tá ľahostajnosť teda v tom zmysle nejakej tolerancie znamenala aj to, že tá spoločnosť nebola až taká nenávistná, násilná. Násilná. Ty používaš to slovo násilie v tom význame ľahostajnosť vlastne až pre obdobie po roku 1989, a to je presné. Hej? A hovoríš, áno, po roku 1989 sme boli konfrontovaní s neuveriteľným násilím. Ono možno aj to potlačované násilie, spred roka 89 potom naplno prepuklo po roku 89, keď si myslím, že to bolo troška iné násilie. No, hovorím to len preto, že si myslím, že tá ľahostajnosť má aj nejakú pozitívnu vlastnosť v tom zmysle, že ona vlastne znamená aj možnosť nejakého troška odstupu a možnosť v podstate toho, aby človek nebol voči tomu druhému nejako absolútne násilný. Teda vidím v ľahostajnosti aj nejakú takú možno pozitívnu vlastnosť. A ešte k tomu druhému bodu, obidvaja, Fero. Paradoxne sa to teba opýtam, že dá sa pri obrane slobody alebo pri budovaní slobody rátať s katolíckou cirkvou? Tak znovu vyjdem z tej skúsenosti komunizmu. To si málo kto uvedomí, že ja som žil 20 rokov v tesnej blízkosti pána biskupa Korca, Vlada Jukla, Silva Krčmeria. Tak to bol ten základný, by som povedal, vektor. A ja si pamätám, veď pán biskup Korec prešiel obrovským väzením, proste bol neuveriteľne statočný a potom tých 20 rokov bol strašne pevný človek. Ale on nám vždy hovoril, že nemôžeme ísť do politiky, pretože okamžite na nás, alebo nemôžeme ísť vôbec do polohy, ktorej by mohol niekto nás obviniť z politiky. Pretože okamžite na nás hodia, že sme proste obnovujeme klerofašizmus a politický katolicizmus. Čiže my sme boli aj v strašnej defenzíve. My sme boli v strašnej defenzíve, pretože sme nemali východiskovú pozíciu, jednak väčšinovo ako katolické Polsko, ale jednak sme boli proste zatlačení tým, že my sme spolu podpísali to vyhlásenie na ospravedlenie židovským spoluobčanom a okamžite nás v pravde a rodnom práve označili za klerofašistov, čo bolo úplná sranda, ale to bola ich proste zbraň. Čiže ja si myslím, že my sme trošku boli zahnaní aj do tej pozície, že sme sa starali len o seba aj zvonku. Ale zase boli tam akty, ktoré v tom 89., keď bol Havel znovu zatknutý, tak sme všetci podpísali, aj Korec, aj Jukl, aj Krčméry, aj Trstenský podpísali list, ktorý sme adresovali Tomáškovi a vyjadrali solidaritu so všetkými chartistami prenasledovaní a sme povedali, že aké úžasné dielo robia za nás, proste, že sú solidárni. Čiže ja celkom by ma zaujímalo, že v čom vlastne si myslíš, že katolická cirkev v období komunizmu, nerad by som hovoril o 48-68, tam boli všetci zatlačení. Tam neexistoval jeden človek, ktorý by sa odvážil povedať nejaké slovo. Tam naozaj v 68. nakoniec tá katolická cirkev vyšla posledná z väzenia aj s pánom evangelickým farárom Jurášom. To už tu boli mítingy a ešte 9. mája išli poslední katolickí kňazi.
Čiže toto obdobie by som nechal. Ale v čom katolická cirkev si myslí, že mala byť statočnejšia voči iným ľuďom v období normalizácie? K tomu sa dostaneme, ale ešte Fero, že snaha Slovenska o to, aby sa stalo slobodnou spoločnosťou po roku 89 a ako sa k tomu má katolícka cirkev po roku 89? No tak tam ukázala neuveriteľnú statočnosť, veď v čase mečiarizmu, tak to bol obrovský hlas, že slovenskí biskupy, poprvé sa tí hlavní, lebo to sa aj dohodli, že to bude arcibiskupy dvaja, Tkáč a Sokol a potom predseda KBS, teda oni, Baláš, podpísali ten list na obranu Kováča, čo bolo niečo, čo možno až presialo istú mieru kompetencie, lebo sa postavili v jednom politickom zápase úplne jasne na stranu prezidenta, no ale najmä potom, keď SNS navrhlo ten zákon na ochranu republiky a Mečiar tomu ustupoval, respektíve mu to dobre padlo, tak všetci slovenskí biskupy, teda s výnimkou Nitry, všetci slovenskí biskupy podpísali protest voči tomu. Tak to bolo voľačo, to bolo niečo tak silné, že v tom čase, samozrejme vtedy proste laická spoločnosť a umelci a všetci bojovali, ale katolická cirkev tam by som bola sa zachovala nesmierne statočne. Potom prišla garnitúra biskupov, ktorá nemá skúsenosť žiadnu. Proste ten Baláš, ten Tkáč, ktorý robil električkára a proste tí ľudia vedeli ísť do boja, proste mali to nejak v sebe zažité a vedeli, že čo môžu, nemôžu, čo odhadnúť. Prišla garnitúra biskupov, ktorá si hľadá nejak svoju pozíciu, nevie si ju celkom nájsť, to treba povedať. Tak Martin, dve reakcie. Jedna, že cirkev v období normalizácie, čo by mohla inak alebo tak, a druhá reakcia na vlastne protimečiarovský charakter cirkvi. Keď hovorím o tom, ja myslím, že v tej normalizácii alebo do roku 89 to je predovšetkým akoby tajná cirkev a povedal by som občiansky disent, vlastne prežívali vzácnú éru zhody, ako to bolo vlastne veľmi príjemné a pekné obdobie, keď som vás poznal aj s Čarnogórským, to bolo hrozne, aj s Janom Langošem, ja som toto považoval za slovenský katolicizmus, čo si myslím, že celkom som ako možno úplne, lebo ja som zažil vlastne tých najlepších, teba a Jana Langoša podľa mňa sú proste, to sa nedá nič robiť. No. Až potom som zistil, že ona tá katolická cirkev nie je úplne taká istá ako Ferko Mikloško. Ale dobre, tam je pravda, že v tom 88 proste boli aj v tej požiadavke, tie manifestácie, boli aj tie občianske slobody, čo je kľúčová vec, ale však o tom sme mali veľké debaty. A viem, že ani cirkvi sa to veľmi nerodilo sa ľahko, tento, povedal by som, táto požiadavka, akože, aby to tam bolo. Ale mne vlastne ide skôr o neskoršie obdobie a dokonca ešte aj za toho Mečiara mám pocit, ja teda nie celkom rozumiem, ja možno nerozumiem úplne všetkým akoby cirkevným pravidlám a problémom, ale čo na tom bolo tak strašne statočné sa postaviť proti Mečerovi, to mi celkom není jasné, ale možno, že tomu nerozumiem jednoducho, tak mne nepripadá nejak veľmi, ako otázkou veľkej statočnosti sa postaviť proste proti takému človeku ako Mečiar. Akože, ale dobre, môže, že naozaj pre cirkev to nebolo také jednoduché. Ale to je iná vec, že ja tomu nerozumiem. Môžeme čo? Áno. Oni sa postavili voči vlastným veriacim. No. Že v tom je tá ťažkosť, ale to je ich povinnosť, podľa môjho názoru. Akože, dobre, ak teda veria nejakým hodnotám. Ale čo mám ja na mysli skôr je to, že práve pred rokom 89 bolo spojenie, povedal by som, katolíckej cirkvi reprezentovanej napríklad tebou, Ferko, a liberálmi, ako vlastne v zhode preto, lebo sa mali spoločného oveľa väčšieho nepriateľa. Ja si pamätám na konferencie Václava Bendu s Mirom Kusím, ktoré bolo nádherné proste debaty konzervatívca s marxistom v 88. A to bola úplná radosť proste nesúhlasiť, pričom sme ale vedeli, že máme spoločného nepriateľa, ktorý proste pre nás obidvoch rovnako smrteľný. No, a teraz je, to sa zmenilo. Ja to cítim tak, že v tejto chvíli si myslím, že pre... A ja rozumiem Petrovi, keď hovorí, že konzervatizmus nemôžno zamieňať s katolicizmom, ale v tejto chvíli tento konzervatizmus tohto typu sa k tomu veľmi blíži. Proste on tam má ako keby, má k nemu najbližšie k tomu katolicizmu. Že je tu ten spor v tom, že už tým nepriateľom sa dneska stáva oveľa viac vlastne ten liberál, teda tá liberálna Európa, pre všetkým ako západná liberálna Európa,
A menším nepriateľom sú tí autentickí tiež nepriateľa, ako ja ich považujem, ale pre konzervatívnych katolíkov, povedzme, sú skôr spojenci. A to sú ľudia práve tí, ktorí dnes budujú antiliberálnu demokraciu, neliberálnu demokraciu. A to je presne Orbán alebo Kaczyński v Polsku a tak ďalej. Ktorí sú pre mňa nepriateľmi slobody. Ale pre konzervatívnych katolíkov podľa mňa sú väčšími spojencami dneska. A tam ja cítim, že preto ja hovorím, že sa na nich nemôžeme spolnúť v obrane slobod. Proste tak, ako som sa mohol v roku 88 a 89. A to boli príklady z Polska a Maďarska, tam to myslím, že sedí na Slovensku? Ja to o tom hovorím práve preto, lebo si myslím, že aj slovenské tendencie sú podobné, len nie sú tak vypuklé, pretože v tejto chvíli ešte stále tá slovenská spoločnosť o tom nie je tak... Povedal by som, nie tá ideológia konzervativizmu dnes akoby neprevláda ešte stále v tom politickom diskurze úplne tak jasne, ako je to v Polsku a Maďarsku, to je také akoby zatiaľ váhavé. Ale tie signály tam ja tam vidím, akože to je... Aj celá tá debata samozrejme o homosexuáloch, o interrupciách, to všetko samozrejme o istanbulskom protokole a tak ďalej, mne signalizuje, že toto má väčšiu prioritu v tejto chvíli proste pre slovenských konzervatívcov, katolíkov, v tomto katolíkov než sú slobody, ktoré sú definované, povedal by som, západoeurópskou civilizáciou. Peter? Ja neviem, ja nemám pocit, že by bol František Mikloško pred rokom 89 alebo po roku 89 reprezentant katolíckej cirkvi na Slovensku. Tak on to o sebe hovorí, samozrejme, ale... Myslím si, že bol reprezentantom viery. A hovorím to celkom vedome, pretože medzi katolíckou cirkvou a vierou to nie je celkom to isté. Teda ja nie som odborník na katolícku cirkev, ani si nedovolím o tom nejako veľmi, veľmi rozprávať, ale určite som presvedčený o tom, že viera je dar pre každého človeka. Sú ľudia, ktorí ho majú, sú ľudia, ktorí ho nemajú, ale je to dar. A cirkev je inštitúcia, ktorá môže byť lepšia alebo horšia, ktorá môže byť... Však katolická cirkev dneska prežíva, že všetci vidíme, napokon katolická cirkev prežíva veľmi turbulentné časy, ne? Za pápeža Františka, to je proste fakt, čiže nejako generalizovať, že katolická cirkev je taká, alebo onaká, alebo ten je reprezentantom, tak reprezentantom katolíckej cirkev je pápež František a reprezentantmi katolíckej cirkvi sú aj iní vysokí cirkevní hodnostári, kardináli, biskupi, arcibiskupi a neviem kto všetko. Teda nemyslím si, že si bol niekedy v živote reprezentantom biskupov, arcibiskupov alebo ani pápeža, hoci nemal si k tomu ďaleko svojím spôsobom. No, ale teda určite keby som to mal nejako charakterizovať, by som povedal, že si pre mňa aspoň, že si reprezentantom teda hlbokej viery, katolíckej viery samozrejme ako na Slovensku. Ale hovorím, nechcel by som to nejako celkom stotožňovať. Nemyslím si, že to je celkom to isté. Ja neviem, no proste... to je vlastne všetko, teda, čo viem. Ne, ale počkaj, povedať, po roku 89 si bol ty uprostred toho zápasu aj s mečiarizmom a za nejakú slobodu na Slovensku, ktorá bola hrozne ohrozená, však my sme naozaj mohli skončiť ako Bielorusko. V tom období si cítil slovenských katolíkov, nepoviem konzervatívcov, ale katolíkov, ako spojencov alebo ako prekážku toho? No tak niektorých slovenských katolíkov som cítil ako spojencov a niektorých ako prekážku. Hej. Teraz sa nechcem rúhať, ale poviem to, Fero, prepáč. Neviem, čo ale povedz. No napríklad kardinála Korca som nepokladal za spojenca. Teda v tých veciach, o ktorých hovoríme, teda o veciach slobody, je z jednoduchého dôvodu, že kardinál Korec sa evidentne, a teda kardinál Korec, ktorý mal pre mňa v 89. obrovskú autoritu, hej, naozaj obrovskú, ani neviem, či niekto z katolíckej cirkvi mal takú autoritu, ale to jeho spojenectvo s Vladimírom Mečiarom proste bolo pre mňa, hľadám nejaké jemné slovo, no tak...
Nepriateľné. No nepriateľné, hej. To je dobre silné slovo. Také som nechcel, práve tomu som sa chcel vyhnúť, ale prečo? To je ešte slabé slovo. Je to tak proste, no. A samozrejme, že boli aj v katolíckej cirkvi, aj v tej hierarchii boli proste biskupy a teda hodnostári, ktorí boli v tom občianskom rozmere, boli nie že priateľní, ale stále na čele toho protimečiarovského proste zápasu. Vrátanie Jana Čarnogórskeho, ktorý nebol teda cirkevným hodnostárom. My dneska, keď hovoríme o Janovi Čarnogórskom, tak často máme takú tendenciu to zjednodušovať úplne iba na jeho postoje, na jeho dnešné postoje, ale ja vždy vidím Jana Čarnogórskeho aj ako človeka, ktorý sa postavil proti komunistickému režimu, jeden z najdôslednejších, ktorý sa postavil proti tomu režimu, a aj ako človeka, ktorý sa postavil proti Mečiarovmu režimu veľmi dôsledne. Ja už teraz nechcem to špekulovať, že kedy sa rozhodol, že nebude za vstup Slovenskej republiky do NATO. To už na začiatku, no. No tak hovorím, nebudem o tom špekulovať, či to bolo niekedy v 94. 5. V každom prípade, pokiaľ bol v politike, tak to nejakým spôsobom to nepresadzoval. Hej. To je pre mňa fakt. A nechcem byť teraz zlý na niektorých predstaviteľov súčasnej opozície, ale ako by som to povedal, zase to poviem jemne, čiže niektoré postoje sú pre mňa nepriateľné. Dobre, ešte jednu mám na vás otázku, potom už sú tu otázky. Myslím tu najmä na to, že ich pokladám za že ak sa dostanú k moci, tak dneska si už dovolím povedať, že ich pokladám za ohrozenie bezpečnostných záujmov Slovenskej republiky. Podotázka, Martin, či sa troška pozmenil teraz v tejto chvíli, však dobre, že dalo by sa to formulovať aj tak, že časť katolíkov bola vždy, si vždy vnímal ako svojich spojencov a časť nie, alebo ty máš pocit, že inštitúcia ako taká je proste proti? Nie, určite to nie je tak, že ako tiež si myslím, že a opakujem znovu, proste pre mňa Ferko je, ak teda nie je reprezentantom cirkvi, ako hovorí Peter, tak pre mňa je reprezentantom katolíkov osobne, ako tých najlepších, ktorí tu na Slovensku sú. S Ferkom ja nikdy nebudem, v neho mám plnú dôveru v tom, že v tých základných veciach proste budeme na jednej strane. V iných tú dôveru nemám, to je proste tak, je to pravda. A dokonca akože mám ale pocit, že ten hlas toho radikálnejšieho, konzervatívneho katolicizmu je proste oveľa silnejší a ten ja počujem. Alebo že rastie teraz, hej? Alebo sa mi zdá, že aj rastie, ale viac ho počujem. Nakoniec koncov mu vychádzajú ústrety aj než mnohí slovenskí politici proste, ako keby z takého závadného dôvodu. Prečo vlastne, ja vôbec neviem, aký je silný totiž. A tom by mohol možno Ferko povedať. Ja neviem, aký je silný tento radikálny konzervatizmus katolického typu. Ale vieme, čo sa stane, keď sa dostane k moci a proste vidíme to v tom okolí. Dobre, a teraz to je tá posledná otázka a potom už sú otázky z publika. Dnes je Slovensko znova na križovatke, tak ako bolo v 89. a 98. Každé to má troška inú váhu, aj inú podstatu, ale sú to také zlomové body a sa mi zdá, že dnes je znova, prichádzame do nejakého takého zlomového bodu a to nehovorím len o tých prejavoch občianstva a mítingoch a tak, ale akože celkové to nejak tak cítim. A taká základná otázka je, že či, lebo Slovensko sú aj katolíci, aj liberáli, aj lavicovi, aj pravicovi ľudia, a či môžeme v zápase, dnes sa to volá za slušnosť, ale v skutočnosti v tom je obsiahnutá aj tá sloboda, či môžeme so sebou navzájom rátať. Ako to cítite, že či ten zápas idú teraz vybojovať liberáli, alebo naopak katolíci, alebo konzervatívci, alebo je to náš spoločný zápas a vieme sa v tom zhodnúť. Ako to cítite, Fero? Ja vychádzam zo skúsenosti troch vzopetí, ktoré sa tu udiali a ktorých som bol svedok, alebo bol som v nich nejakým spôsobom zapojený. To bol 89., to bol 98., keď sme boli s Mečiarom, a to je teraz. Teraz vo všetkých tých zopetiach my sme kráčali spontánne spolu. V 89. boli veriaci, neveriaci, proste všetci sme išli, aby sme posunuli tú krajinu ďalej. Tú krajinu sme naozaj posunuli ďalej, všetci teraz to, všetci, ktorí sa toho zúčastňovali, ale v zápätí sa na to nalepila proste
nalepili sa na to síly, alebo aj ľudia, aj ostatní, ktorí to začali proste ťahať kdesi úplne inde. V 98. takisto sme sa dali dohromady všetci. Veriaci, neveriaci, umelci, neumelci. A takisto sme tú krajinu posunuli zase znovu veľmi ďaleko. Ale znovu sa tam na to nalepili ľudia, ktorí to začali od prvej chvíle teda nejakým spôsobom przniť, no až sa to celé rozsypalo. A teraz je tretie vzopätie a ja si myslím, že my znovu teraz ideme spolu a znovu tú krajinu chceme a verím, že posuneme ďalej. Ale osobne si myslím, alebo nevylučujem, že znovu sa na to nalepia ľudia, ktorí to budú przniť. Ale napriek týmto trom przneniam, ktoré sme zažili, vždy to ide niekde dopredu a to, čo ide dopredu, je fantastické, fascinujúce. Veď my sa naozaj stávame proste jednou kultúrnou európskou krajinou cez tieto vzopätia. Ale to, že sa na to vždy nalepí a že sa to nalepí na to pravdepodobne aj teraz, ak by niečomu došlo, no s tým musíme rátať. V tomto smere si myslím, že toto je to definitívne zopätie, kedy už nastane raj na zemi. Pochybujem, ale nevadí. Čakáme na ďalšie. To je jedna vec, ale že teda ty nemáš pochybnosť o tom, že kto s kým má byť v tom zápase spojencom. O tom nemám pochybnosť. Samozrejme, tu, kde Milan hovorí, že sú nejaké rozdiely medzi konzervativizmom alebo katolicizmom a dnešnou západnou spoločnosťou, no tak tam musím povedať, že tie rozdiely zostanú. Proste katolíci nebudú môcť prijať hodnoty, ktoré sú pre nich cudzie, ktoré prijali od židovstva a ťahajú ich proste celý ten čas. Čiže v tomto smere ide len o to, že akým spôsobom sa teraz, nazvím, tá morálna konfrontácia alebo niečo udeje. No proste nemôžeme žiadať od katolíkov, aby z jednej chvíli proste tolerovali potrat. Ale čiže v tomto smere táto zložka tu je. Rovnako pohľad na rodinu ide o tú vzájomnú úctivosť a rešpekt, že aby sme vedeli pochopiť aj tú druhú stranu, aby sme vedeli pochopiť, že tá druhá strana vychádza z akých vlastne východísk vychádza, že má ten názor, ktorý má. A to je tá dôležitá otázka, že máš pocit, že slovenskí katolíci sú schopní chápať liberálov ako spojencov, ako ľudí, ktorí chcú dobré, a sú slovenskí liberáli schopní chápať slovenských katolíkov ako ľudí, ktorí chcú niečo spoločne dobré? Ja ti teraz niečo poviem. Doteraz nič nehovoril. Tak ako si myslím, že vlastne od pádu komunizmu sa nejakým spôsobom hľadá a rodí slovenská spoločnosť, tak si myslím, že po páde komunizmu sa hľadá a rodí slovenská cirkev. Čiže to je aj istý spôsob hľadania a by som povedal konfrontácie, nachádzania, sebauvedomania. A teraz budem veľmi zlý. Tak si ale myslím, že slovenskí liberáli nehľadajú nič, ale preberajú všetko zo západu, akože to sú hotové veci overené. A teraz je otázka, že či aj slovenskí liberáli hľadajú takisto seba, ako je to s spoločnosťou, s kresťanstvom, lebo my robíme chyby, áno, my v katolíckej cirkvi robíme chyby, ale tie chyby, hovoríme o nich a je to súčasť toho nášho hľadania, tej našej identity v tejto novej dobe, ktorú sme nikdy nezažívali v takejto podobe. Peter, slovenskí katolíci a liberáli môžu byť spojenci? Ja to nevidím ako opozíciu slovenských katolíkov a liberálov, no proste katolíci sú socialisti, liberáli, konzervatívci, teda to sú iné kategórie jednoducho. Čiže mne sa na to troška ťažko odpovedá. Ja si myslím, že proste pokiaľ ide o nejaké, teda o to, čomu sa dnes hovorí slušnosť, aby som to nerozmazával, však všetci rozumieme, o čo tam ide, že tam sú spojencami slušní ľudia bez ohľadu na to, či sú katolíci, nekatolíci alebo iní, a bez ohľadu na to, či sú socialisti, liberáli alebo konzervatívci. Teda nevidím v tom nejaký rozpor. A že sú medzi katolíkmi a nekatolíkmi rozdiely, to je samozrejme. To sú aj na západe, Fero, prepáč. Asi si nebol v živote na západe, sa mi zdá. Však nemeckí katolíci tiež nie sú psi, nie? Či sú? No to sú dobré rozmysly, čo povieš. Dobre, Martin. Spojenectvo. Keby len nemecký, ale tak Íri sú predsa katolíci.
No a v Írsku bolo referendum o registrovanom partnerstve, ktoré prešlo ako väčšinou za, akože hlasovali to írski katolíci, takže a ja si myslím, že katolicizmus, tak iba že by Ferko povedal, že západný katolicizmus nie je náš katolicizmus, akože to je niečo iné, tak Ferko, a znovu, ako ja si myslím, že to sa napríklad v tomto mýli, že ako liberáli, teda ne, asi, zase tak ako nie, asi všetci ako katolíci, takisto nie všetci, ale ja napríklad akože si uvedujem, že veď ja o tom veľa čítam, dnes to zlyhanie liberalizmu alebo liberálov je zrejmé, akože tých zlyhanie tých elit, ktorí o tom sa dnes veľa uvažuje a píše a ja s tým dosť tým miery súhlasím, že to proste ten tlak na tú, ako hovorí Peter, na tú revolučnosť proste tých krokov, akože teda už tá rovnosť proste, ako ktorá pre mnej ľudí je proste ťažko priateľná, ten tlak bol možno príliš veľký, to ja chápem. A myslím, že to bola chyba. Lebo ona síce má univerzálny zmysel a preto sa akoby ľahko argumentuje, že však to je normálne, ale rozumiem tomu, že proste iní ľudia s tým majú veľký problém. A teraz tá otázka, ja si myslím, že ja si myslím, že áno, a myslím si, že práve... K tomu spojenectvu? Že spojenectvo je možné. Ten problém je, že si vlastne musíme my povedať totiž, že tá situácia je tak dramatická, že to spojenectvo je dnes na prospech oboch, lebo máme väčšieho nepriateľa. Tak ako to bolo za komunizmu, ako to bolo za Mečiara. Nie som si celkom istý, či na tom to sa budeme vedieť zhodnúť. Poviem príklad. Takže teraz neviem, ako by reagovali. Keby prišiel niekto a povedal, že v politika povedal, že ručím vám za to, že ja neviem, zakážem interrupcie a zakážem navždy na veky registrované partnerstvo a len čakýkoľvek pokus o ne a všetko to, čo by vyhovovalo, podal by som konzervatívnym katolíkom, že či by tomu nedali prednosť tejto, podal by som, tomuto lákadlu pred spojenectvom s liberálmi. Že to ja si nie som istý. A ja si dokonca myslím, že toto... Však to sa práve deje. Že to sa práve deje a že toto bude... A že to je veľká výzva, skôr pýtal by som teraz pred tú... A myslím si ešte jedno. Áno, ten problém je proste, že čítal som tie knihy, proste, ktoré sú, akože to sú veľké skúsenosti proste o tom, ako sa z demokracie môže stať autoritársky režim. A ten najväčší problém býva v tom, že sa skupiny, ktoré majú k sebe relatívne blízko, proste nevedia dohodnúť. A obidve ustúpiť zo svojich nejakých pozícií v mene spoločného cieľa, ktorým je napríklad teda akoby spoločná sloboda. V tomto prípade pre mňa bolo jedno z takýchto cieľov základným západná orientácia Slovenska a tak ďalej. Akože to sú veci, na ktoré by sa asi dalo dohodnúť, ale to, čo sa často stalo ako kľúčovým problémom, kedy sa demokracie zvrhli, bolo, že tieto skupiny na tom nevedeli dohodnúť a trvali proste na svojom a nebyli ochotné ustúpiť. Toto podľa mňa nás čaká v tejto chvíli, ak máme toto prežiť. Fero ešte? A ja už potom budem čítať otázky. Ja si myslím, že povedzme, to, čo ty si povedal, to zatiaľ nevieme celkom modelovať na Slovensku, k ničomu takému tu neprišlo, ale dneska treba otvorene povedať, povedzme, Orbán, ktorý hovorí a presadzuje veci, ktoré sú naozaj ako na upevnenie kresťanstva, ale táto jeho cesta, popri tom, že on obmedzuje práva akademické slobody škôl, tlačia a podobne, jednoducho túto jeho cestu treba odmietnúť. Takisto Kačenský, ak bude síce upevňovať niektoré veci, kde sa bude oháňať kresťanstvom, ale bude obmedzovať práva, teda obmedzovať slobodu súdnictva a podobne, tak tú cestu treba odmietnúť. A k tomu myslím si, že nemám najmenší problém, ktorýkoľvek katolík povedal, že nie, touto cestou my nechceme ísť. Ktorýkoľvek, neviem, či ktorýkoľvek. No ale zatiaľ nič také na Slovensku sa nestalo, aby tu niekto síce vystupoval, neviem s čím, a zároveň bolo jasné, že ten človek proste, ja som to teraz nakoniec napísal, to, že táto vláda odmietla istanbulský dohovor, to neospravedlňuje tú hroznú korupciu, ktorá sa tu deje. Čiže to sú dva problémy. O istanbulskom dohovore sa bude zrejme diskutovať ešte, ale teraz hovoríme o korupcii a tu chceme riešiť. Čiže nemám najmenší problém sa takto vysloviť. Nemám najmenší výčitku svedomia, lebo si myslím, že taká je pravda. Tak, je tu jedna ľahká otázka, že kto je podľa vás momentálne najvýraznejšia aktívna osobnosť kresťanskej politiky, teraz to zmizlo, ak nejaká je, to je František Mikloško, čiže ideme k ďalšej otázke.
Ako vidíte spoluprácu medzi liberálmi a konzervatívcami? O tom sme teraz hovorili, ale tam je takáto dobrý dovetok. Je možná táto spolupráca bez vzdania sa svojich základných hodnôt? Je alebo nie je? My sme sa o takéto vločo pokúsili po 80. po voľbách 90. VPN, KDH, my sme o tom hovorili, ja s Petrom, s Martinom Butrom veľmi často a s Janom Čarovským takisto, že tá historicky zakorenená napätie a revnivosť medzi týmito dvomi tábormi, že sa pokúsime ich prekonať, my sme na tejto ceste nezlyhali, samozrejme nedostali sme sa k veľkým problémom, ale boli tam problémy, bolo tam problém okolo aj interrupčného zákona, ale vedelo sa to, proste nejakým spôsobom sa to tolerovalo. Teda v tom mysle, že my sme zaujali svoj názor, VPN nás tedy nejak veľmi nepodporila v parlamente, to zišlo zo stola a my sme z toho nerobili vojnu, čiže ten pokus tu istotne bol. Ale to boli ľudia formátu proste Zajac a podobne. No. No, Mikloško, no. Martin, myslíš si, že je možná spolupráca bez vzdania sa svojich základných hodnôt? No tak museli by sme... No nie je možná jednoducho preto, lebo na tých základných hodnotách sa musíme my dohodnúť. No ak by som sa mal vzdávať základných hodnot, tak sa vzdám hodnoty demokracie a potom na čo by som sa dohadoval s katolíkmi. Ako ja sa problém, môžem vzdať, demokracie ja, nie je problém. To je... No počkaj, ja sa môžem vzdať niektorých parciálnych, no, akoby, no, ale to ale nie ktoré sú základné pre niekoho, vieš? No tak veď no ale to je práve to, že ja si myslím, že sú základné hodnoty a sú potom parciálne, z ktorých môžem ustúpiť. O tom to ja hovorím, že na základných predpokladám, že sa zhodneme. A to je otázka, či sa na nich zhodneme. Podľa mňa by sme sa na nich mali zhodnúť. A tie parciálne, teda pre mňa napríklad akože, poviem to napríklad tak, ja napríklad, hoci to znie teraz ako krúto a budú ma proste liberáli preklinať, ale ja sa by som sa v tejto chvíli pokojne vzdal, akoby pre spoločnú budúcnosť by som netrval hneď, že zajtra musí byť schválený istanbulský dohovor, akože netrval by som na tom proste, akože to, lebo sú veci, ktoré majú väčší význam pre mňa. Ale je pravda, že nie všetci možno by aj z toho liberálneho prúdu by so mnou súhlasili. Ale rovnako to je asi problém na tej strane. No, opačnej. Ale opakujem znovu, že kým nevieme schopni ustúpiť, no tak nastane opačný proces. Pôjdeme si proste po krku a potom to Slovensko dopadne zle. Ešte jedna otázka pre teba, Martin. Si použil slovo radikálny katolík, tak tu je otázka. Kto je radikálny katolík? To, že chráni život, je pre liberálov radikálne? Veď liberál tiež chráni život, nie? Čiže keby si zo svojho pohľadu povedal, čo ty rozumieš pod tým, že radikálny katolík? Áno, lebo ako ja, ísť do sporu o život, interrupcie a tak ďalej, akože to by sme tu boli do nekonečna. Takže ja si myslím, že áno, radikálny katolík je pre mňa napríklad aj Kotleba. Vieš, že to je človek proste, ktorý je, a ja viem, že to je veľmi surové, čo hovorím, ale on je taký etalon pre mňa úplne radikálneho katolicizmu, ktorý je napojený samozrejme na slovenský štát, akože v tej najbrutálnejšej podobe. To je jedno, dobre, dobre. Potom to je, akože on je úplne na tom extréme a potom sa to posúva proste k nejakým akože miernejším formám. Tak ja neviem, akože pre mňa je to, pre mňa toto je, áno, aj radikálne je, pre mňa tie skupiny, ktoré robili referendum o rodine. Všetky, lebo to bolo strašne veľa ľudí. No áno, ja hovorím teraz o tých organizátoroch, hej, však, ale ja nepoviem, že ich je veľa. A čo tým rozumieš, že radikálny? Že stávajú, ja to vnímam teraz, ktorým ako liberál, proste, ako, ja vnímam tento tlak na to, že sa máme podriadiť nejakému názoru na to, ako má vyzerať život, a ja nechcem sa to spriecť do interrupcie, akože vôbec. V tomto išlo aj o manželstvo, také šaličo, no? Áno, manželstvo. Ako nátlak na slobody ľudí, ktorí si to neželajú, pričom ten problém proste, on je nevyrovnaný proste v tom, že liberáli netrebujú na to, aby katolíci boli gejovia, že vieš, akože, alebo aby oni, že ten problém je jednostranný v tejto zmysle, ako ja to cítim, že ja naprosto, akože vôbec nemám problém s katolícizmom ako takým, ani so všetkými názormi, kým sa nesnažia proste
obmedzovať akože život iných. To je celé, čo ja ako hovorím. Pre mňa toto je pre mňa radikálne. Opakujem znovu, že v miernejšej forme som schopný sa proste dohodnúť, že niekedy si myslím, že aj liberáli môžu byť radikálni. A nemám to rád, proste keď vlastne hovoria katolíkom, že sú, ja neviem, proste... Tmári a tak ďalej. Áno, áno. To sa mi tiež nepáči. Lebo ja uznávam, že ľudia môžu mať, hoci to nie je môj proste akože pocit, ale že autentický ten pocit, aj strachu z budúcnosti, a že sa tu na gejovia proste rozmnožia, alebo potom však oni sa nerozmnožia, lebo nemôžu mať deti, ale to je jedno. Proste, že to je úpadok civilizácie, respektive kresťanskej civilizácie. Rozumiem tomu strachu a považujem ho za autentický. A beriem ho vážne. Napriek tomu si myslím, že proste nie je možné všetko akoby týmto spôsobom radikálne z môjho pohľadu na tom trvať, že to je tá základná hodnota. Preto potom ja som mohol trvať, že základná hodnota pre mňa proste je niekde úplne, ktorá je protirečí proste tomuto. Dobre. Fero, ako katolík, že kto je podľa teba radikálny katolík? Tak Kotleba nereprezentuje nikoho. Nikoho. Proste ani, že dvaja kňazi alebo traja sa k nemu nejak tak pridali, to je nič. To, tak v tomto smere zase tak, s takými to niečím musíme rátať. To je nič. Tak zhodujeme sa v tom, že sme za demokraciu. To znamená, že sú parlamentné voľby a potom sú parlamenty. Samozrejme, že v tomto povedzme, volebnom zápolení, v tom, že kto má byť v parlamente, proste veriaci ľudia, katolíci, ale myslím, že v tomto smere, to nie sú len katolíci a evanjelici, budú zastávať svoj názor. Ak ich prehlasujú neveriace strany, no tak budú to musieť rešpektovať a príjmu sa zákony, ktoré im možno nebudú ani veľmi vyhovovať, ako sa to deje, povedzme, dneska v západnej Európe, ale to neznamená, že oni budú s tým súhlasiť, neznamená, že oni tomu budú prikyvovať. Proste tí katolíci aj tí evanjelici budú podávať ďalej svedectvo a ten čas to nejakým spôsobom ukáže. Samozrejme, ale ak to takejto podobe chceme rešpektovať, tak potom je to trošku na hranici, lebo v Poľsku, povedzme, že ten parlament sa stal veriacím, no a už vo chvíli, keď zase takto chápaná demokracia, že prevládli tam ľudia s iným názorom, tak už to nie je celkom tak akceptované, že už sú tam veľké demonstrácie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ide o to, či sa vieme aj na tomto zhodnúť, že teda dobre, kto bude zvolený v parlamente, tak potom ten nejakým spôsobom asi má právo utvárať tie zákony. Myslím si, že tu nie je celkom rovnováha, že kým ja si viem ako katolík povedať dobre, ak v Írsku príjmu nejaký zákon, tak čo ja môžem ísť? Tak taká je írska spoločnosť, tak to ďalej pôjde so všetkými dôsledkami. Povinnosťou írskych katolíkov je proste ďalej podávať nejak svedectvo. Ale už neviem, či by tá liberálna zložka vedela prijať to, že keby ten parlament mal väčšinu katolícku alebo kresťanskú na Slovensku, že či by akceptovala to, že by niektoré veci sa presadili. Čiže v tomto smere by zrejme tá demokracia už nebola chápaná tak celkom, ako hovorím. A povedzme, ako aj ty myslíš. Jeden príklad, čo ja považujem za radikálny katolicizmus možno, že keď boli voľby v 98. a vyhral síce teda Mečiar, ale väčšinu vedeli utvoriť iní, tak keby vtedy KDH povedalo, že no ale Mečiar sa s nami spojí, lebo bude proti potratom, tak ideme s Mečiarom, tak ja by som to povedal, že to sú nejakí radikálni katolíci, čo ste neboli. Ale že či to nie je dneska tak? No nie, veď, povedzme tak, že či nie je vlastne cirkev v skutočnosti na strane Smeru kvôli takýmto veciam? Nemyslím si. Nevidím jeden jediný náznak, jednu jedinú kázeň, nemyslím si. Cirkev samozrejme je opatrná, nechce ísť do týchto politických zápasov, to je háklivá vec a to je úplne s neho súhlasím. Pretože tie sa jednak menia zo dňa na deň, tí politici menia názory zo dňa na deň, tak ona nemôže každý deň sa vyjadrovať niečomu a lietať od mantinela k mantinelu. Ale vo vážnych situáciách, ja myslím, že tí biskupi dali jasné stanovisko, že sú zaslušné Slovensko a teda to je celý ten program, ktorý sa realizuje na tých tribúnach. Veď oni by zostali zdržanlivejší, čiže toto si nemyslím. No, lebo takto, že tie protesty, ja s prekvapením konštatujem, že medzi viacerými katolíkmi
rezonuje troška to, že ale nie sú vlastne tie protesty liberálne. A teda, a nie je to vlastne LGBT, a nie je to, neviem, že Kufa to povedal, ale nie len Kufa. A teraz vlastne vzniká otázka, že no počkajte, tak keď my podporíme tie protesty, tak vlastne príde, teraz to poviem tak zjednodušene, že príde Sulíková vláda, ktorá presadí, neviem čo, istanbulský dohovor, radšej na ne teda nechoďme. No tak ale tam chodíme, veď sme tam, veď ja. No ty áno. Ale tam chodia, ja si myslím, že všetci títo ľudia. A proste tam, veď ja som bol na tej tribúne, ja poznám to pozadie, poznám tých ľudí, veď to není LGBT, LGBT podporuje celý tento pohyb, ale je takou súčasťou, ako sú katolíci a iní. Ale o tom sa predsa nehovorí na tej tribúne. Tak prečo to Kufa hovorí? Tak Kufa je svojský človek, ktorý keby nebol taký, aký je, tak by nerobil to dielo, ktoré robí. No proste každý má k nejakej práci nejaké predpoklady. No tak keby sme, kto tam bol, ja teraz sa priznám, že som tam ešte nebol, ale každý hovorí, že to je zázrak, čo tam on robí. No tak vie to robiť preto, lebo je taký, aký je. Ale ja si myslím, že Kufa tu nikoho nejako, proste v tomto smere zase Kufa není nejakým hovorcom nejakej cirkvi. Tak je tam jeho názor a tak zase ja by som s tým nerobil nejaký problém. Peter, otázka. Myslíš si, že konzervatívne kresťanské, ale možno aj konzervatívne iba, ale dobre, konzervatívne kresťanské hodnoty ako úcta k životu, čo sa týka potratu, eutanázie, manželstvo muža a ženy, náboženská sloboda, majú právo na obhajobu a existenciu? Myslí sa asi v slobodnej krajine. No to je úplne samozrejme, že o tom, ja neviem ani, že o čom by tu... No ale tá otázka, že sa tu... No preto sa to pýtam, lebo tá otázka sa tu z nejakých dôvodov ocitla, čiže zrejme ľudia, niektorí majú pocit, že ako keby zo strany liberálnej spoločnosti je im upierané právo byť proti potratom, proti eutanázii, iba za manželstvo muža a ženy a podobne. Nie, ja som o tom hlboko presvedčený, že tá otázka nestojí tak, že či majú právo, teda ja neviem, právo na obhajobu a existenciu, lebo to pokladám za absolútne samozrejme. A teda naozaj sa vrátim aj k tomu, čo tu už spomenul Fero Mikloško, že v tom 89. neviem, do akej miery sa to podarilo, ale však to je veľmi dlhodobý proces, ale určite sme... boli aspoň tých, ktorých spomenul Fero, sme boli proste predstavitelia, alebo sme mali nejakú spoločnú predstavu, že treba skončiť proste s tým slovenským syndromom v podstate 19. a 20. storočia, ktorý bol syndromom vlastne také vzájomnej nevraživosti, teda ani nie medzi katolíkmi a liberálmi, lebo to nie sú pre mňa teda rovnorodé kategórie, ale medzi katolíkmi, luteránmi a židmi, katolíkmi, ateistami a tak ďalej, generačne proste medzi tými, ktorí boli za slovenský štát, teda myslím vojnovi, a medzi tými, ktorí boli predstavitelia komunistického režimu, pretože v takom zaseknutí sa nedá dlhodobo slušne existovať, keď používame to slovo slušne, tak toto bol aj pre mňa, teda bola pre mňa podstatná vec. A ak je to tak, no tak potom také otázky sú, ako by som povedal, to tie otázky ani by nemali existovať, ale ja rozumiem tomu, hej, ja by som to povedal z druhej strany teraz, rozumiem tomu, že môžu mať a majú niekedy príslušníci väčšin, teraz to je jedno akých väčšin, hej, teda príslušnosti heterosexuálnej väčšiny, že môžu mať napríklad, hej, pocit, že v tejto situácii, ktorá teraz nastala, tá sexuálna menšina alebo tie sexuálne menšiny sú také agresívne, hej, a teraz nemyslím ani tak na Slovensko možno, ale skôr na iné krajiny, že nie je problém to, že väčšina nejakým spôsobom utlača menšinu, ale skôr naopak, že tá menšina dneska utlača väčšinu. Teda z tohto hľadiska by som chápal tú otázku, že teda či majú náboženské slobody právo na obhajobu existenciu. Teda pre mňa je tá odpoveď naprosto samozrejmá, ale niekedy naozaj tá miera toho seba presadzovania alebo tlaku
Prosím? Takého tlaku. Alebo takého tlaku je taká veľká, že proste ten pocit, že ten pocit môže vyvolávať inač. To ani nevieš asi, ale si stál na tom poslednom tomto mítingu, si stál asi 5 metrov vedľa dvoch zástav dúhových. No tak to si teraz nemal povedať, lebo Nikoško skončil. Martin, či chceš sa k tomu vyjadriť? Je to tie zástavy sú tam a je, veď to vieme, že aj tieto skupiny sú... Bách, no tak koniec, poďme. Strelba, no. Tieto skupiny sú tam, ale my spoločne ideme teda za niečo, čo je v tejto chvíli absolútny problém. A to je chobotnica korupcie, ktorá ničí túto spoločnosť, takže sa proste zrútime. My nehovoríme teraz o týchto problémoch. Však tak ste sa v 98. spojili aj s SDL, nie? To bolo to, nie? Áno, veď to boli naši bratia. Nie v Kristu, ale v Marxovi, ale však nevadí. Martin, rozumieš tej otázke, Alan? Že ty si troška naznačil, že ten tlak bol asi možno aj v niektorých krajinách naozaj prísilný. To si tým myslel? Rozumiem tomu a presne tak, ako to hovorí Peter. Akože to je to, o čom sa dneska povedal by som medzi liberálmi debatuje. O tom Ferko nemá ani poňatie, že tá debata existuje samozrejme, ale aj ona je. Aj v tom, či trvanie na univerzalite ľudských práv, ktoré sú definované teda aj tým, že aj patria medzi nich proste aj právo gejov a tak ďalej, či to, a vôbec celá aj teda aj spolu s globalizáciou, ktorá vlastne s tým univerzalizmom súvisí, či to nebolo proste príliš nátlakové, práve preto, že ľudia proste sa cítia byť ohrození touto revolučnou zmenou, ako hovorí Peter. Áno, toto je to zrejme, že z toho cítim tú otázku, ktorá mne pripadá úplne... Akože to je presne, že ako je, ja, to je tak, ako ja to proste, to, čo ja hovorím, je, že ja budem do krvi obhajovať právo na existenciu akoby kresťanských hodnot, ako na názorov, akože do krvi budem obhajovať to právo a aj na tú debatu, aj na to vyjadrovanie. Iná vec je, že si nie som istý, či to isté právo budú obhajovať aj za mňa, keď budem sa obhajovať. V menšine, no. Hej, že to ja nemám túto istotu, lebo zase... Ten problém, o ktorom hovorí Peter, že táto heterosexuálna, kresťanská väčšina má pocit, že je v menšine, on je sám dosť absurdný, ale samozrejme vychádza asi z toho, že majú ľudia proste pocit, že napríklad médiá sú v princípe ako také nejakým spôsobom liberálne, čo je dané proste vývojom, je to asi trochu pravda, že väčšina ich minimálne dneska na Slovensku sa dá povedať, že ešte stále, hoci už sa to podľa mňa za chvíľku preklape, keď oni zo Slovenskú televíziu za chvíľku preberú a bude taká konzervatívna, že všetci budete mať radosť. A takže opakujem znovu, že obhajoba je úplne prirodzená, samozrejme. Ale že ten problém je proste hĺbší, pretože my si navzájom jednoducho nedôverujeme. Akože to je tak, ako my podozrievame jeden druhého z toho, že chce toho druhého zničiť, čo je proste samo o sebe ničivá predstava. Ale obe strany asi, že? Prosím? Obe strany. No, jedna taká filozofická otázka, ale ona je v skutočnosti konkrétna, len sa tak tvári. Sú boj za slobodu a boj za morálne hodnoty v spolupráci alebo v konflikte? Teda, Ferro si povedal, že však ale ten spoločný cieľ je sloboda, alebo teraz boj proti korupcii, alebo proste, čo tiež súvisí so slobodou a s normálnou krajinou. Ale máme rozličné morálne hodnoty často. Čiže máme spoločný cieľ, že slobodu a súčasne máme rozličné morálne hodnoty. Môže to byť v spolupráci? Tak neviem, Peter, Fero. Ja som presvedčený, že pokiaľ sa dodržujú isté spoločné rámce, tak áno, je to samozrejme dokonca. Ten problém nastáva podľa mňa vtedy, a sa vrátim k tomu Kotlebovi, jej. Ja si nemyslím, že Kotleba je radikálny katolík, ja si myslím, že Kotleba je zlý katolík, pretože rasista, to je ale niečo iné. Hej. Neviem si dosť dobre predstaviť, ako môže byť dobrý katolík proste politický rasista. To je pre mňa problém. Čiže ja nemám nekladiem si otázku ako Milan, že proste, že... Nepociťujem nejakú nedôveru, proste nepociťujem žiadnu nedôveru voči ľuďom, ktorí sa pohybujú v nejakých rámoch proste slobodného sveta, či sú takí, onakí alebo hentakí. Ale pociťujem hlbokú nedôveru voči tým, ktorí tie rámce prekračujú.
voči tým pociťujem naozaj hlboko a nielen nedôveru, ale teda pozerám sa na nich ako na niečo, čo z môjho hľadiska je dosť obľudné. Hej. Čo mám na mysli konkrétne? Napríklad oplzlosť voči imigrantom. Nie je to, že či treba nejakým spôsobom imigráciu obmedzovať alebo nie. Samozrejme, že ju treba nejakým spôsobom regulovať. Nie v tom, či sa majú dodržovať nejaké pravidlá imigrácie alebo nemajú. Samozrejme, že sa majú dodržovať pravidlá imigrácie. Dokonca ani nie v tom, že či má byť počet imigrantov 0 alebo 100. Hej? Môžu si ľudia myslieť, že 0 alebo 100. Ale mám pocit veľkej obľudnosti pri tých, ktorí proste pokladajú imigrantov za niečo menej cenné. A takých je dosť. Dobre. Áno. Ja len, ako aby som to spresnil, tak máš a samozrejme pravdu v tomto zmysle, že Kotleba je zlý katolík. Ja som, keď som hovoril na druhej strane, Kotleba je katolík, teda ak je katolík, predpokladám, že je, ktorý sa hlási k slovenskému katolicizmu za slovenského štátu. A to je... A to, že je rasista, máš pravdu, ale slovenský katolizmus bol rasistický. Proste, že to je... Ja len hovorím o tom, že pre mňa je to ten radikálny katolicizmus slovenskej verzii, ktorého sa teda akože dosť bojím. A riadne sa ho bojím. A to asi všetci. Tak, čo pre vás znamená inštitút zátvorka sviatosť manželstva? A teraz neviem, či je to myslené na Šimečku. Asi, že? Lebo tak pre Františka Mikloška inštitút manželstva za posledných 10 rokov je jasný. Otázka je, čo to bolo predtým, ale to nechajme bokom. Poučovať človek, ktorý ešte len čaká na tú chvíľu. Tak, lebo sviatosť je tak dôležitá vec, na to sa treba pripraviť. Tak, Martin. Ale to je ten problém, sú pojmy, čo je to sviatosť manželstva. Tak ja som žena tých 35 rokov, ako... Takže teoreticky by som mal povedať, že je to pre mňa posvetný, ale ja by som takto nikdy nepovedal. Ale keď takže odmyslíš si slovo sviatosť, že čo pre teba znamená inštitút manželstva? Ja myslím, že v princípe si myslím, že je to ako celkom fajn inštitúcia, ale možno, že nie je pre každého. A rozhodne proste si dokonca myslím, že ani nie, zďaleka nie je tak... takou kotvou našej civilizácie, ako si myslíme. No tak ako kedy si žili tie rodiny, to všetci vieme proste, žili v oveľa širších spoločenstvách, než boli muž a žena. Však to dneska všetci vieme, proste aj Slováci tak žili ešte pred 300 rokmi, alebo pred 100 rokmi ešte možno. Takže ja to tak, akože mi to také prípada také trochu čudné, keď to redukujeme na túto jednu definitívnu predstavu proste muža a ženy. V Rusku je taký vtip, že proste ako keď Putin zakázal proste tiež dal to ustaviť toto, tak že vlastne všetci porušujú zákon, pretože proste v Rusku vychovajú proste manželstva, vždycky sú všetky lesbické, lebo to vychovajú deti proste matka s babičkou. Proste, lebo foter je proste alkoholik, ktorý sa o nič nestará. Takže, no, akože z toho ja by som bol opatrný proste v týchto. Mne sa zdá, že ten problém je inde, ale nechcem tu... viesť túto debatu, lebo... Dobre, ešte jedna otázka na teba. Čo je pre teba základná vec v úvozovkách, ale skutočne sa myslí vážne základná vec, v ktorých sa o katolíkov nevieš oprieť? No, v tom, že cítim, a to považujem za inak strašne zvláštne, ako ja to vnímam tak, že dosť často, hoci slovenské katolické a tým akoby automaticky by malo byť súčasťou západnej Európy, proste pretože Rím nás definoval, že slovenskí katolíci majú podľa mňa pochybnosti o tom, či teda chcú patriť západu. Akože, časť minimálne teda. Časť minimálne. A že to cítim ako takú strašne zvláštnu vec. Že, lebo to je úplne proti logike katolicizmu ako takého. Akože toto má vlastne najviac, ako keby, že mám pocit, že by boli... Že kam Slovensko patrí vlastne. Áno, áno, a že sa, obávam sa, že proste by, že v mene, paradoxne v mene katolicizmu alebo kresťanských hodnot, by sa dokázali akoby odtrhnúť od západu, proste preto, lebo toto je pre nich vyššie ako príslušnosť k západnej civilizácie. Čo ma prekvapuje, lebo katolicizmus je západný, ako tak? Fero, toto je na teba asi. Môžu katolíci tolerovať tzv. Reprodukčné práva a širšie povedané, je katolicizmus kompatibilný s liberalizmom? Reprodukčné práva, v tvojom veku nebudeme teda popisovať. Reprodukčné práva. Reprodukčné práva sú v úvodzovkách tam.
Čo ste tým mysleli? To viete, ja som... Asi sa tým mysleli oplodnenie mimo a všelijaké takéto nové technologické vymoženosti. Do týchto vecí ja sa nechcem mysleť. Dobre, tak širšie je katolicizmus... Je to naozaj vec, na úrovni Vatikánu o tom diskutujú ľudia, ktorí sú odborníci. Dobre, ale tá otázka je širšia, že či je katolicizmus kompatibilný s liberalizmom, či môžu spolu existovať. Ja som presvedčený, že katolicizmus a liberalizmus majú to isté východisko a to je úcta k človeku. To je základné východisko, ktorý mala aj katolická cirkev a samozrejme potom evanjelická aj pravoslávna nejakým spôsobom formali celú túto západnú civilizáciu, veď úctu k človeku, rušenie otroctva, to všetko, veď teda tam vtedy ešte liberáli neexistovali, ale nositeľom toho bola proste cirkev a kresťanstvo. Čiže samozrejme, treba ale povedať, že dnes pod týmito právami, ako si to aj ty spomenul, že sa tie práva začínajú stávať akoby univerzálnymi, tak toto je diskusia, ale ktorá je proste v behu. Ja si myslím, že ani liberáli nemôžu mať v tom celkom ešte jasno, že či tieto univerzálne práva sú predsa není podriadené akýmsi morálnym hodnotám. Morálnym hodnotám, povedzme, overeným našej civilizácii. Veď teda táto civilizácia nejakým spôsobom prechádza viac ako 3000 rokov cez židovsko-kresťanskú tradíciu. Ja to viem takto, aby bolo jasné, že kam, lebo ja to cítim z tých otázok, že my všetci sme nejakým spôsobom pokrytci. Aj liberáli sú pokrytci. Keď liberáli, ktorí proste hovoria, že univerzálne platia majú platiť práva pre všetkých, ľudské práva a tak ďalej, a sme pokrytci, lebo keby sme na nich trvali, no tak zoberieme všetkých imigrantov, ktorí tam sú proste na tých brehoch a musíme ich prijať, takisto ako katolíci by ich mali prijať, lebo je to zase z kresťanského pohľadu proste ich povinnosť. Sme pokrytci, ktorí trvajú na nejakých hodnotách a zároveň vedia pragmaticky, že nie je možné ich uplatniť proste preto, lebo ten svet by sa takto nedokázal, by sme tak žiť. A keď sa zhodneme na tom, že sme pokrytci, tak potom by sa mohli lepšie si porozumieť v tom, že nebudeme zachádzať do absolútnych postojov, akože, lebo tam to vidím, akože bezbranné zabíjaním bezbranného života. Bo to je ten radikálny postoj, akože ja som tým, že som liberál a som proti zákazu interrupcií, tak som za zabíjanie, ale proste takto to nie je. A navyše, všetko proste, všetky štatistiky hovoria, že keď to necháte, proste akoby, sú iné spôsoby, ako obmedziť, a počet interrupcií neustále klesá, keď na to príde. Ak ich zakážete, tak proste vám ručím za to, že to bude oveľa horšie. To som akože z praktického hľadiska. Takže tieto morálne súdy, ja si myslím, že keď nezačneme proste o seba poctivo hovoriť, že sme pokrytci, tak sa nikam nedostane. A nebolo by prečnejšie slovo, že realisti, lebo zase keď nemôžeš prijať všetkých, lebo zničíš všetko, tak to není ani správne potom. Ja viem, ale nemôžem potom jedným dýchom sa biť do hrude za univerzalitu ľudských práv. Pokiaľ akoby sú možné. Absolútnej. Môžem hovoriť, že to je pre mňa absolútna hodnota, o ktorej viem, že nie je vymožiteľná, uplatniteľná pre všetkých a všade, proste, lebo svet tak nefunguje. To isté platí pre bezbrannú... Pre katolíkov. Malo by to platiť. Peter, čo robia slovenské liberáli, a v tejto otázke sa skôr myslí ľudia, ktorí nie sú veriaci, alebo teda ľudia, ktorí nie sú kresťania, čo robia slovenské liberáli preto, aby sa kresťania cítili v slobodnej spoločnosti doma? Že sloboda je vnímaná tak, že ich neobmedzuje napríklad pri bránení ich hodnot, teda za posledné roky a desaťročia, čo urobili slovenskí nekresťania, keď to zjednoduším, preto, aby sa kresťania cítili na Slovensku doma? Ja si myslím, že za posledných 30 rokov sa presadilo toľko práv cirkevných, ako sa nepresadilo asi nikdy v dejinách Slovenska. A to presadzovali nielen veriaci katolíci, ale aj veriaci evanjelici, veriaci židia, aj teda ateisti. Teda myslím si, že to bol nejaký spoločný program, ktorý vychádzal aj z toho, že pred rokom 89 boli cirkvi neuveriteľným spôsobom diskriminované. Tak to je moja odpoveď asi na túto otázku, ale troška ma to metie, pravdu povediac, tá taká tá dichotómia toho, že katolíci versus liberáli. Lebo
To je kto? To sú potom ako tí liberáli, to je ako z cirkevného hľadiska, je to kto? To sú evanjelici, židia, pravoslavní, ateisti, alebo kto vlastne, Fero? Však prepáček, vy tu nak v tejto chvíli týmito otázkami, teda nemyslím tým teba, ale tí, ktorí kladú tie otázky, vlastne nejakým spôsobom selektujú katolíkov všetkých ostatných a nech mi to odpustené, ale to znamená v zátvorke, že buď tí jedni, alebo tí druhí sú menej, alebo viac. To v tej zátvorke je, či to tu je tak sformulované, alebo nie. Teda preto sa mi to zdá byť nejako, tá otázka, však už to hovorím asi tretíkrát, ale sa mi zdá byť proste ako nerovnoroda, že sa tu proti sebe kladú nerovnorodé veličiny. Otázka pre Martina. Kristus a celé kresťanstvo bolo vždy na strane slobody. Prečo sa ako liberáli obávate, že sú kresťania proti slobode? No, ja celkom nie... Ako, prečo by malo byť ako kresťanstvo na strane slobody? V akom zmysle? Ja k tomu nerozumiem, lebo... Ako, nielen filozoficky, ale aj teologicky, že je to tá sloboda, ktorá je najvyššou hodnotou aj pre veriacich. Pretože celý ten príbeh s tým Kristom by nemal zmysel, keby sa človek k nemu nemohol slobodne vyjadriť. Teda prijať ho alebo odmietnúť. To je všetko o slobode. Myslím si, že v tomto sme s liberálmi úplne na jednej lodi. Ten problém je, že moja sloboda končí tam, kde začína vaša. Iba v tom, iba technická. Dobre, čiže to bolo také dovysvetlenie a teraz otázka, že prečo sa ty, Martin, aj si to vyslovil, obáváš, že minimálne časť kresťanov by nebola tvojim spojencom, čo sa týka slobody? No veď práve preto, že ja necelkom rozumiem, prečo je ak je to tak, že pre kresťané je sloboda rovnako dôležitá ako pre mňa, tak potom by nemal mať problém s tým, že dvaja gejovia spolu budú žiť ako manželia, pretože to je ich vlastná sloboda, ktorá reálne neohrozuje žiadneho kresťana, okrem toho, že má z toho zlý pocit. To je ako, a tomu rozumiem, ale je pocit o slobode? Akože to je môj problém, proste, v ktorom ja, ale aby som išiel inám, ja si myslím, že teda ako ja to cítim, nech mi to povie Ferko, podľa mňa sloboda je naozaj sloboda individua, jednotlivca. Je vynález relatívne veľmi mladý a je to proste, ten súvisí naozaj s liberalizmom. Že to je od Johna Stuarta Milla, to je 300 rokov táto vlastne a súvisí samozrejme s francúzskou revolúciou a tak ďalej, ale že to je relatívne nový fenomén, že ja teda nemám pocit, že či tým vôbec nechcem tvrdiť, že kresťania netúžia po slobode, to vôbec nie, ale nie je to pôvod, podľa môjho názoru, sloboda nie je automaticky akoby kotva kresťanstva. To by ti zase kresťania povedali, že už príbeh o Adamovi a Eve, príbeh individuálnej slobody byť taký alebo onaký, individuálne kolektívnej, a že to je od začiatku až do dnes. Priateľu, dovol naše katolické vysvetlenie. Ty neuznávaš príbeh o Adamovi a Eve? Nemal väčšiu slobodu Adam, ako keď mu Pán Boh povedal, že nájdi si ženu. No. To je naše chápanie slobody. Dobre. Teraz je tu taká úplne že konkrétna otázka, až sa mi nezdá správne. Ale tak dobre, jedno veto. Čo by sa muselo stať, aby sa slovenská opozícia začala spájať a nie stále trieštiť? Čo by pomohlo? Nikto tu nie je zástupca opozície, ale tak skúste aspoň jedno veto. Kto chce na to niečo povedať? Neviem, ja si myslím, že to nie je otázka, či sa opozícia má spájať alebo nemá spájať. Teda v politickom zmysle, ja neviem, predvolebnom, má byť každá časť tej opozície, však tá opozícia je dosť diferencovaná, tak každá si má obhajovať vlastne svoje vlastne nejaké pozície. Otázka je, či je schopná sa tá dnešná opozícia spojiť po voľbách do takého zmyslu plného celku, aby na Slovensku proste, aby zabezpečila istú dynamiku, no proste. To ja vidím ako veľký problém, ako jeden z veľkých problémov teda tej dnešnej opozície, ale ešte väčší problém vidím v tom, že nie som si istý, že, a to však to je triviálne, keď to teraz poviem, nie som si istý, že či existujú v tejto opozícii nejaké také veci, ktoré ju spájajú ako celok,
ktoré ukotujú naozaj Slovensko proste v tých základnom, tom základnom, teda civilizačnom okruhu, teda kresťansko-židovskom a teda západoeurópskom pre mňa. Hej. To som si nie celkom istý, hej. Teda neviem, odkiaľ pokiaľ by to mohlo platiť, jednoducho povedané. Dobre, tak povieme, že Kotleba tam nepatrí. Ale už nepoznám takú opozičnú stranu, možno okrem jednej, ktorá by povedala napríklad, že SNS tam nepatrí. Ale o čo je SNS lepšie ako... Alebo že tam nepatrí Smer, to povie každý. Ale už teda iba jedna strana nehovorí, že tam nepatrí SNS, ale o čo je SNS lepšia dneska ako je Smer. Hej? Už skoro nikto, alebo nikto nepovie, že tam nepatrí... že tam nepatrí Most Híd, ale o čo je Most Híd iný, ako sú tie ostatné dve koaličné strany? A už nikto nepovie, že ja neviem, že vnútri tej opozície samotnej sú také politické strany, ktoré... sa zamerávajú na rodinu teda? Nie, ktoré sa zamerávajú na rodinu. Ja tak to myslíš, ktoré sa verbálne zameriavajú na rodinu, ale aj činmi, pritom... aj činmi teda treba. Áno, ale no, pritom... neúplnú, ale však aj to je rodina. Ale pritom majú, povedal by som, také chápanie rodiny mile Allahovi, ale zároveň, zároveň povedal by som, že by vykantrili každého moslima. Tak, posledná otázka, lebo už máme za chvíľku ďalšiu diskusiu. Ak je pravda, že teraz v roku 2018, po tom, čo sa na Slovensku stalo pred pár mesiacmi a čo sa deje teraz na uliciach, ale nie na uliciach, medzi novinármi, medzi ľuďmi, je to úplne nová situácia v niečom. Ak je pravda, že je to nejaký dôležitý bod, do ktorého sme dospeli, tak z toho, čo sme sa tu teraz rozprávali, vyplýva, že sú tu všelijaké, nie sme všetci jednotní, nie sme zjednotení, dokonca asi ani v tej slobode celkom, neviem. A teda, čo nás čaká? Nás kresťanov, nás liberálov, nás konzervatívcov, nás katolíkov, aby sme to zvládli. Aké výzvy sú pred nami, pred vami a týmito názorovými skupinami? Cítite nejaké výzvy, ktoré sú pred nami a ktoré sú naozaj ťažké a možno ich nezvládneme, možno zvládneme? Martin. No, ja, pravdu povedz, áno, ja som o dosť nepokojnejší, napriek tomu, že za posledné dva mesiace zase, keď na to príde, tak Slovensko nádherným spôsobom ako spochybnilo moju tézu o ľahostajnosti. Napriek tomu, ten raz, presne teraz, keď sme o tomto hovorili, vieš, ako proti roku 98, kedy to bola tá, ak tú situáciu pripodobňujeme vtedy, tak vtedy naopak tá opozícia bola jasne definovaná, s jasnými cieľmi, a dokázala sa dohodnúť a aj všetkým tým, ktorí ju vtedy volili, dávala nejakú nádej, že to zvládne. No dneska presne tak, akože, tak čo je to dnes opozícia? To znamená, že my vôbec nemáme tento typ istoty, aký sme mali v tom 98, čo týka politických strán, čo mňa, akože vlastne je pre mňa najväčší problém, pretože keby som tú istotu mal o tých politických stranách, tak vlastne poviem, že celé to, čo sa deje dnes, je vlastne veľkým akoby predvojom proste toho, čo má prísť. No len, že demonstrácie sú skvelé, ale to, čo bude nasledovať potom, už o tom teda vôbec istotu nemám. A ja skôr, ak hovorím o výzve, tak mám pocit, že možno teraz prvý raz ešte viac, ako kedykoľvek predtým, mám obavy proste z toho, že práve aj dôsledku celkom takej zvláštnej zmeny, ako dneska vlastne skoro žiadna politická strana v parlamente nehovorí o tej západnej orientácii, alebo jednoducho je proste tam koketuje s Putinom, alebo teda, alebo nemá pre západ ani žiadne dobré slovo, že sa môže pretočiť proste slovenská spoločnosť a v debate k tomu, že jednoducho, a do toho proste vletia všetky témy od gejov až po interrupcie, ktoré budú podporovať našu akože východnú orientáciu. A to si myslím, že na to nie sme proste pripravení, lebo dovtedy existoval nejaký konsenzus aj voči Mečerovi, proste aj, že jeho antitézou bola náš cesta na západ. Teraz to tak celkom nie je. Na korupcii sa zhodneme, že je nesprávna, ale proti korupcii bol aj Hitler, keď na to príde. Akože to nie je, to ešte neznamená,
že všetci, ktorí sú proti korupcii, sú tak povediať naši, lebo akože, no, a vidím, a viem, čo sa dá urobiť so spoločnosťou, keď do nej začnete búšiť týmito pomami, tak znovu sa obracujem. Pozrite sa proste na Maďarsko, čo urobili s tým Sorosom, je proste naprosto šialené, lenže bohužiaľ, ono, vy môžete pretočiť Slovensku, alebo celú akúkoľvek spoločnosť úplne pretočiť v jej naratíve proste týmito spôsobom a ľudia sa proste naozaj pôjdu za tým. A toho ja sa teda bojím veľmi. Že to čelenie tomu, to je podľa teba tá najväčšia výzva. Áno. Peter? Pre mňa je najväčšia výzva to, aby... Ja to viem takto, no táto vláda musí odísť. Už nie je to akokoľvek, ale musí odísť, lebo už spáchala také strašné veci, hej, že nemá proste, nemá právo byť vládou. A či to bude dnes, zajtra, v predčasných voľbách alebo v riadnych voľbách, nie je to celkom jedno, lebo mala by odísť čím skôr, ale aj keď to bude v riadnych voľbách, no tak má odísť. Jednoducho z dôvodov takej celospoločenskej hygieny, keď to mám tak povedať. Ale pre mňa je o mnoho väčšou výzvou to, aby ten, kto príde po tejto vláde, teda tá dnešná opozícia, plus možno, že ešte nejaké iné mimoparlamentné strany, aby jednoducho sa nepokladalo za samozrejme, že oni sú slušnejší, lebo oni nejako sami od seba slušnejší nebudú. Myslím, že proste je podstatné, aby tá spoločenská kontrola, teda to je to slušné Slovensko, aby tá spoločenská kontrola aj nad tými opozičnými stranami bola taká silná, aby oni museli byť slušnejšie jednoducho. To pokladám za najväčšiu výzvu. Fero? Medzi 98. a 2018. je rozdiel nielen 20 rokov, ale je tam jeden zásadný rozdiel. To celé vzopätie, to celý ten pohyb v 98. sme dali do pohybu my. To znamená opozícia, na ktorú sa potom navesali umelci a tretí sektor a podobne. Čiže to malo jasného lídra. Ten pohyb v 98. bolo treba proste šlapať a dávať do pohybu. A nebolo to jednoduché. To nebol spontánny pohyb. My sme tých ľudí museli presvedčiť, že treba do toho ísť. Dnes není takýto líder. Není takýto líder a nakoniec spontánne tí mladí ľudia to pocítili a preto ich aj neprijali medzi seba. Dnes tu vyrástlo to spontánne hnutie naozaj tej spoločnosti, najmä akejsi mladej generácie, ktorá volá po niečom novom, ktorá už si myslím, že možno je aj nasýtená toho pragmatizmu a proste chce niečo iné. A tu ja by som len jednu vec povedal. Pre mňa dnešný tento večer bol veľmi zaujímavý. Ten večer bol veľmi zaujímavý, pretože tu visí vo vzduchu tá hlboká nedôvera, povedzme, tej sekulárnej spoločnosti, ja teraz nebudem nazývať ani liberálnej, ale sekulárnej spoločnosti a kresťanskej spoločnosti. A tá nedôvera sa nejakým spôsobom nesnaží, nikto sa ju nesnaží prekonať. Do katolických médií sa nikdy nedostane takáto diskusia. Televízia Lux takúto diskusiu neodvysiela. Do denníka N, ktorý mám rád, aj tých chlapcov, takisto sa takáto diskusia nedostane, pretože tiež tam nejak veľmi ten druhý názor nezaznie. Proste sú tu vyhradené tábory, ktoré nejakým spôsobom idú tým svojím smerom a to je to, čo nás robí stále málo známych a v tom ja vidím nebezpečenstvo toho pohybu zdolu. Že sa nepoznáme teda. Že sa nepoznáme, ale že ja nebudem vedieť, čo chceme. Neexistuje tu líder nejaký vo politickej strany. Neexistuje líder ani nejakých otcov národa, tak je nás strašne málo, čo by sme. Je tu spontánne hnutie, ktoré navyše sa vnútorne nepozná a je voči sebe veľmi nedôverčivé. Čiže je tu strašne veľa víziev, strašne veľa, proste som povedal, otáznikov a výkričníkov, no ale to je tá krása tejto doby. To je proste krása toho života, kvôli tomu sa tu ešte držíme, my starí. Tak táto diskusia mimochodom bude celá odvysielaná na stránke Týždňa, že k tomu si smeroval, že? Ja za najväčšiu výzvu považujem to, že aby sme za 8 minút pripravili ďalšiu diskusiu. Čiže ďakujem Martinovi Šimečkovi, Petrovi Zajacovi a Ferovi Mikloškovi.